autopatiou som sa po prvýkrát stretla v septembri. Na základe prvých informácií som si objednala všetky knihy, ktoré sa dali objednať. Od októbra som začala autopatiu praktizovať na sebe ako samouk. V novembri som sa zúčastnila kurzu jednotky, kde som už mala nejaké skúsenosti. Z mojej diagnózy viac ako 30 rokov trpím psoriázou, mám nejaké bolesti tráviacich orgánov, nespavosť, bolestivé rameno. V tom období som mala takého rázu, že som nevedela ani pracovať na počítači, a vždy som si musela pomôcť pravou rukou. Pred 8 rokmi som utrpela úraz na lyžiach s operáciou členka a môj členok viac menej bol nepohyblivý a stále som si ho cítila, ako by bol plechový. Čiže tých diagnóz som naozaj mala podstatne veľa, okrem teda toho, že som sa častokrát zobudzala v noci zahlienená a musela som sa nejako odhlieniť v hrdle. Rovnako aj krvácanie z ďasien bolo značné, čiže všetky tieto diagnózy som si chcela ja vlastne vyliečiť sama sebe. Začala som na základe samoštúdia liečbu 1,5 litra z sliny, pretože som si naozaj povedala, že sú to nejaké choroby, ktoré súvisia s vnútornými orgánmi. Pokračovala som s touto liečbou tak, že som si robila túto slinu var 1,5 litra každý deň a čakala som nejaké výsledky. Potom som to po 2 týždňoch zvýšila potenciu na 3 litre, stále slina var. Už zhruba po 1 mesiaci som cítila, že odišlo krvácanie z ďasien, ustúpila bolesť na 70% ľavého ramena, cítila som normálne prúdenie nohy, ľavej končatiny, ktorú som mala vlastne po úraze. Tým pádom sa odstránila aj nejaká nespavosť. Pokračovala som ďalej, prešla som zo sliny var na dýchvar, zhruba pri 3 litroch, potom som zvyšovala po 1,5 litry, jedenkrát do týždňa. Psoriáza, ktorá bola tá hlavná diagnóza, ktorú som chcela ja nejakým spôsobom odstrániť, neustupovala. Práve naopak, začali nové výsevy, nové červenanie, ale som to vlastne nevzdávala, pretože podľa samoštúdia v knihe, keďže všetky ostatné diagnózy, ktoré som doteraz mala, odchádzali, tak vlastne som brala nový výsev ako detoxikáciu organizmu. Takto som pokračovala ďalej, potencia bola zvyšovaná, intenzita bola jedenkrát do týždňa, čiže každých 7 dní. Potenciu som zvyšovala po 1,5 litry. Od januára som bola zhruba na potencii 12 litrov, s tým, že v tomto období som mala taký zážitok, aj keď som si dávala teda ja nejaké otázky, či nerobím niečo zle. A keďže sa mi tá psoriáza neliečila, ale som to chcela nejakým spôsobom urýchliť, takže som išla do tej vysokej potencii 12 litrov. Mala som v podstate taký zážitok, že keď som prelievala prvú fľašu 1,5 litra, tak mi naozaj zostalo veľmi zle, až som mala pocit teda vlastne odpadnutia. Tento pocit som ja intuitívne cítila, že je tu najvyšší čas niečo zmeniť. Počas tej činnosti, že som teda bola taká nejaká oslabená, som mala nejakú takú vnútornú informáciu, že je potrebné zmeniť a že je to nie len o fyzickom tele, ale je to aj o psychike. Tak som prešla na pránu. Robila som si pránu 5 z 1,5 litra, keďže som išla vplývať na moju psychiku aj na moje fyzické telo. Prána 5 mi naozaj zlepšila moju psychickú náladu. Bývam s matkou, ktorá je staršia, takže aj so synmi a medzigeneračné rozdiely, ktoré sú, tak už hneď tie prvé dni sa prišla teda úľava psychická, žiadne hádky, nejaký vrúcnejší vzťah k ľuďom. Pránu 5 som realizovala asi 1 mesiac a znova prišiel nejaký zážitok, že som teda prešla na pránu 2. A pránu 2, vtedy práve po práne 2, to začalo všetko fungovať aj na psoriázu, aj keď na prvom mieste si myslím stále, že je to tá psychika. Psychika sa mi zlepšila naozaj o 100%. Ten pocit šťastia, vrúcnosti, ochoty, chuti žiť, rozhodovať sa pre život a pre radosť sa naozaj nedá opísať a psoriáza začala ustupovať.
Ešte nie som úplne vyliečená, ale je to na najlepšej ceste, pretože ložiska začínajú blednúť bez akýchkoľvek mastičiek, bez akýchkoľvek liekov. Takže pokračujem ďalej s pránou 2. Mojím takým intuitívnym meraním, kedy si urobiť slinavár naraz z 12 litrov, je v podstate moje cítenie, že prichádza krvácanie z ďasien a keď krvácanie z ďasien prichádza, tak prichádza aj moment, aby som si urobila slina, var a dých spolu z 12 litrov.